Vošli sme priamo do ňoho. Samozrejme, inak by sme mali životnosť asi tak 4 sekundy. Rozrieť. Keby sa rozprávi, tak nemusia ani strieľať. Strieľ prevrátia. Mélangez-vous pas. No dobre, koci, pridajte, nech si stihnem aspoň vestu nahodiť, kým dorazia, lebo toto bude... A predpokladám, že rozumnejšia varianta bude asi vyjednávať s nimi, čo? Tuto sa asi k strelbe... Toto akože k strelbe... Chlapci, zamávajte do kamery, nech sme tam aj my. Super, no. Bude to skvelé. Dostaneme tak cez piču. Tak toto dostaneme na piču a kvalitne. Toto bude ťažká lomenica. Kokose, tých tu je koľko do piče? 500? 600 ich tu bude do piče? Dobre, poďme, hýbte sa s tým. Nože ideme umieť, hej? Guys, say hello! Piče, kokos, toto není na moje kríže. No, a vítajme doma. Zvedavý na ako dlho. Tam ti ukáže, kde máš ísť. Tomi. Otvorte oné dvere, prosím ťa. 400 Männer, kommen hier. Amis, alle Amis. Amis haben wir. Mit Panzern, mit alles. Vedľa teba. Poď. Dobre, vyp, čaba. A už to začína, chlapci, žiadne vyjednávanie, už sa strieľa do piče. Tomek, 500 typkov s ťažko opancerovaných. Máte tu onu? Máme do nich, máte pancírovku? Hej? Do piče, sa tu zabijem, ty kokos. Dobre, prestávam točiť, ide sa strieľať. Papa, mami.